Takže servuste. Dneska si ukážeme, ako na takomto traktorčoku záhradnom kosiacom vymeníme olej. Poďme sa na to pozrieť. Takže, ako vymeniť na takomto záhradnom traktoru olej? Tu mám druhý náhradný. Toto tam dáme. Budeme meniť takúto štilácku bandasku od oleja. Takže som si to upravil. Tak si poďme ukázať, ako to dá sa vymeniť. Takže najskôr, čo je podstatné, to vám tuto ukážem, čo také podstatnejšie. Tuto je kontrolka oleja. To dáme sem. Najskôr samozrejme sme to zohriali na prevádzkovú teplotu. Teraz otvorím tento napúšťací šrob, pozrieme, v akom stave je. Dobre, toto necháme otvorené. Teraz, toto dám na bok. Teraz, túto vec, je to tu vidieť, takúto upravovanú bandasku dám takto dole, pod týmto. Nejako tam takto dám. A tuto je takáto vec, ktorú dáte dole. Takúto vec na vypúšťanie oleja. Máte aj napísané vypúšťanie oleja. Tak povolíte a pekne vylejete celý obsah dole. Celý obsah, vidíte, ako to pekne tečie. Dole. Počkáte chvíľu, nech to stečie všetko dole. Ono by sa to malo dať pásovať takú bandasku, ktorú som len tak dal, ale tak túto som urobil len tak provizorne. Vidíte, že to pekne tečie. Pekne to tam vytieklo. Je tam okolo 1,2–1,3 litra. Je jedna pravda. Ešte to ide. Ešte to ide. Na chvíľu počkať. By sme to všetko dali von. Takýmto systémom sa vylieva olej. Ja musím potom nejakú inú bandasku tam prihodiť, lebo toto skúsim dať. Som to skúsil dať takto, pod týmto takto. Pod týmto a skúsime to. Už tam máme všetko vyliaté. Môžeme toto takto tam pekne zaistí. Takto a znovu sa to dá dať. Tak. Zoberieme. Takto. Ideme stavovného si prehadlu. Či tam nejaký olej ostal alebo neostal. Vidíte, krásne všetko je. Všetko je suché, bez problémov. Teraz ale musíme ísť z tej druhej strany. Z tejto. To je vzduchový filter. To by mal byť vzduchový filter. Sa dá niekde tuto. Aby sa mi to nezavrelo.
zavrie. Tak. A tuto je to vidno. Tu sú takéto šroby, alebo no, takéto povolíme, dáme to dole. Tak. A tu je filter. Filter dáme von, to sa pootočí, trocha pootočí a pôjde dole. Tak. S takýmto filtrom, tuto máme nejakú stenu, stačí len obúchať. Ako vidím, není nejako znečistený, tak to je dobre. Tak. Dobre. Dáme ho tam. Dáme ho tam pekne, filter. Není nejaký nečistený. To treba vyfúkať, no ale fúkať to nebudeme, dobre. Bo nemáme kompresor. Dám tam toto naspäť. A ideme jednu, druhú, dobre. Som to nepovedal. Dobre. Teraz tam naliejeme z tohto, čo máme, liter. Naliejeme tam z tohto pekný liter. Na pôl jeden je tu. Takže ideme nalievať. Tu je takýto na celofán. Ale ja to urobím takto, že tu urobím troška väčšiu dieru s takouto vecou. Urobím tu, a urobíme takúto. Tu som spravil dieru a tady to budeme liať. Taký výmoženosť. A to lejeme. Je to tam. Je to. Leje. Pozrieme, koľko sme naliali. Nech to položíme. Tuto vidíme, že sme tam tu je 2 litre, tak tu je 2 litre, tak ešte trocha tam dáme. Tak. No, ešte troška tam môže naliať. Tak. Teraz tu je liter, ešte trocha môžeme doliať. Tak. Pozrieme teraz. Presne. Vidíte, presne je tu. A je to dobre vidno. Tu je presný liter. Tak. Teraz zoberiem túto. To je mokro, ale to nevadí. Utrieme to. A pozrieme, že koľko máme oleja. Málo, ale ešte treba dodať. Takto pozrieme. Že vidím, že ešte je to asi tuto potiaľ, toto je, že ešte tam môžeme dať. Môžeme curknúť troška toho.
začneme. No. To je liter a dáme ešte troška. Pozrieme. Liter, decino, dáme ešte raz toľko tu. Tak. Viacej nebudeme dávať, lebo tu je liter 1,2. Skontrolujeme s touto vecou, skontrolujeme. Pekne skontrolujeme, ako má byť. Tak. A vidíme, že je dobre. To sa ešte usadí, takže to znamená, že už nebudeme dávať. Nebudeme dávať nič. Tam pozrieme. Vidím, že máme tam dosť, takže to znamená, že potom po určitom čase, po nejakom hodinku kosenia sa to musí skontrolovať a po prípade doliať. Takže všetko sme vymenili. Tak som vám ukázal, ako vymeniť na takejto traktorovej kosačke jednoducho olej z pohody domova. Takže najskôr treba zohriať motor do prevádzkovej teploty, potom vyfúkať alebo filter. Tu je na to taká špeciálna hadička, ktoré tu viete odklopiť, starý olej vytečie, nový naliejete sem a vymenené za takú hodinku kosenia sa to musí skontrolovať, po prípade doliať, alebo keď netreba doliať, tak môžete kosiť. Takže to by bolo v krátkosti všetko. Ako vidíte v tomto videu, tu je liter, dal som liter 1, ale bolo dobre, takže časom treba na to apelovať, že sa vám to zadrie. Takže tak, ďakujem za zhliadnutia, čakajte ďalšie videá. Teraz tu mám takúto sekeru a ideme to vyskúšať hodiť tam do tej kopy. Sekeru si upnem asi 10 alebo 15 cm od tej sekery, lebo takto sa to nepodarí, lebo vidíte, takto to tam môžem pchať koľko chcem, ale nezarie sa. Musím ju držať, keďže to je krátka zelenosť, nejde tuto. A pekne do toho drievka sa to zapí. Vidíte, nám sa to tu aj rozštiepalo drívy.